na prechody na Tovarnik i Berkasovi však migranti stihujú i vodne, i v noci. Po slovoch sekretára obštinskej organizácie Červeného kríža Ivici Joviča, prez ich punkty poteraz prešlo vece od 40 000 vybežencoch. A jak nahlašil párok Vladislav Varga zo Strímskej Mitrovici, ktorý direktor Caritasu, ich delegácia má zakazaný príjem pri predsedateľovi obštiny Šid na pondelok i bude bešedy kolo pomoci z boku Caritasu vybežencom na području obštiny Šid. I po pričislených aktivnostoch kolo vybežencov društveni život na području obštini čeče bez poteškostoch. Tak u Šidze u ceku festival dramskej tvorčosti, a na festival tradicijog do Verbasu na jutre odhodza mladša i starša špivacka grupa i orkestra kulturno-prosvjetnog društva Đura Tiš i ženska špivacka grupa Slovackog kulturno-umetnickog društva Jednota Tiš zo Šidu.